kapela The Day Off, sme z Popradu. Zavolali nás vlastne z agentúry, že by sme tu prišli zahrať s tým, že prevzatú skladbu jednu si vyberieme, kde sa bude hľadať Zdeno z Popradu. A skúste, či tam budete niečo počuť. V druhej slohe navedie vás. I just to be happy. You and I, with diamonds in the sky. You're a shooting star I see, a vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive, with like diamonds in the sky. I knew that we'd be Vidím, že vledlený a polipý, červený, vrapují do očí, krátko hej zaskočím, zkusím, že nadechnu, lakte se, pozlechnu, zemtý. Ja na seba makám veľmi ťažko, proste makám na seba ráno, najlepšie ide ráno pesničke, proste každý deň, no to je na celý život, ja to nemôžem nechať. Ja na seba makám a proste si zaslúžim aj zaspievať pred tými ľuďmi a je to veľmi dobré, že zaspievam ľuďom, že ich mám rád. Isté je, že to dalo vzniknúť vlastne rubrike Hity Zdena z Popradu. Táto pesnička Kaufland kúpil Zdena z Popradu, Lauren Wolf a Survive sa stala hymnou toho celého a máme neuveriteľné množstvo príspevkov ľudí z celého Slovenska, ktorí v rôznych pesničkách počujú niečo. A je zaujímavé to odhaľovať, veľakrát ide o pesničky, ktoré sú notoricky známe a kde by to človek nečakal. A kde naozaj je to veľká sranda, pokiaľ človek sa na to zameria. Niekedy potrebuje trošku fantázie, ale veľakrát sú to formulácie, ktoré sú rizo slovenské v pesničkách, kde by sme to nečakali. Má to úspech, je to zábava. Dry up your teeth, we'll have a long, long rain. Forget my name, don't be so sad. I'm still the same, you drive me mad. Horrible things I do to you. I broke your heart and made you blue. What kind of creature would you be if not me? You're chasing the ripples of your dream. Destiny, your future will. Tak toto je naozaj sný Zdeno z Popradu. Mňa veľmi teší, že sme sa stretli. No ako je to s tým Kauflandom? Kúpený? Kúpený. Ale budú nejaké zľavy? Môžeme očakávať? Nemôžem ani potvrdiť, ani vyvratiť. Ale prečo práve táto naša rubrika Zdeno z Popradu? Len preto, že ste Zdeno a že ste kúpili Kaufland? Nie preto, to... lebo ma dáma oslovila a preto, lebo som z Popradu a chcem podporiť túto akciu. A vy budete jej kráľom, povedal by som. No možno, po dnešku. A vy ste prišli s pesničkou, ktorá je veľmi známa. Kráľovala diskotéka nie tak dávno, je to Michel Tello, I Say Chupego a tam je formulácia, ktorá? Kto pome poraží. Je to naozaj tam? Skúsme si to overiť. Je tam v jednej konkrétnej pasáži tejto pesničky. Myslím, že je to tam. Nech vás neporaží. Toto je Zdeno z Popradu, víťaz našej súťaže. A nech ma poraží, ale nech som víťaz z Popradu. Ďakujeme všetkým, ktorí prišli.